Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. Sláva na veky Bohu. Tak milí naši diváci, poslucháči a sledovatelia, vítam vás pri 83. pokračovaní nášho podcastu Život v našej cerkvi. Dnešným našim hosťom je Jerej otec Ľuboš Savčak z pravoslavnej cirkevnej obce v Snine. A s ním sa dnes budeme rozprávať na tému, a to o človeku. Takže verím, že s Božou pomocou sa dozvieme niečo užitočné a spasiteľné o nás samotných, o nás samých, o tom, kto sme, čo sme, skadial sme, čo je našim cieľom a tak ďalej. No a preto začnem aj s takou prvou otázkou na otca Ľuboša, s ktorou by sme mohli začať, že prečo bol človek stvorený? Tak o stvorení človeka sa vlastne doznávame zo Svätého písma, kde vlastne je to v 1. a 2. kapitoli 1. knihy Mojžišovoj opísané. V podstate otázka, že čom Boh stvoril človeka, je aký by v takých dogmatických týchto knihách alebo učení sa riešiť v podstate až ku koncu problematiky, keď sa človek rozobere s všetkými svojimi tzv. Súčiastky, že čo vlastne obsahuje. Ano. A tam až sa to rozoberať, že aký je význam stvorenia človeka, ale môže to povedať tak teraz iba tak, aký by... Začneme od konca. Tak, hej, začneme od konca. Boh, poviem to tak, že Boh zo svojej plnosti lásky chcel išiť takoho, s kým sa my podeliť o svoju lásku a blaženstvo. Uh-huh. Preklady, ešte jednoduchšie mu to poviem tak, že Boh zo svojej, kvôli svojej lásky, zo svojej lásky chcel inši takomu dáti toto ľubov svoju, lásku, ktorú toto tri osoby mali medzi sobou, a chcel inši, že by ľudov povedženo, že by inši takto tak dobrý sa mal, jak vin. Že by inši takto, takomu mi dáti svoju proste lásku, blaženstvo. Mm-hmm. Čiže nechtiel uspokojiť sám sebe, svoj nejaký cit lásky, ale dáti, jak je spovil, že by sme my sa mali dobrý tak, jak vin. Hej, čiže dáš to nám podarovať. Hej? Uh-huh. Tak, tak. On sa išiť takomu. Ja to tak išli ľudovišie, keď môžu povísť. To je veľmi tak zhruba, to poviem, že by sme to pochopili tak laicky, že keď poznáme takú dobrý vtip a my hľadáme takoho, komu to povísť, lebo sa chceme poradovať, alebo dobrú správu, že sa proste nám takto napríklad narodil babetko. Chceme to sa poradovať s tým. A takomu povísť to. Lebo išli na to sa s nami poradoval. A takisto aj Hospod Boh, no, je to veľmi tak, akože v odzovkách iba hovoril, že by išli na to posítiť do toho jeho ľubov, že by sa mal tak dobrý, jak, no, že by bolo takisto mu príjemný, dobrý, harmonický, blažený a tak ďalej. Bo takto to chce povísť dobrú správu len za to, že by sám uspokojil svoju túžbu povísť novinku. Ale u Boha to je inakšie, hej, čiže Boh netvorí na to, že by sebe poradoval, ale nás. Tak, tak, je to zase takoj nezišnej hláske. Áno. Samozrejme, ničím ho to neobmedzuje, nič nestrácať, nepotrebuje to v podstate, hej, že by to robil proti toho vlastnej iniciatívy, chce nič od tomu nenútiť, ani nič neubúdať z neho, keď človeka tvorí a mu dávať. A jak to známe? Toto, čo teraz je spolu, jak to znáš? S knižkou môžeš povísť. No a takto si povísť, no dobrý, tá knižka slušili, jak máme knižku, ktoré hovoria, že Boha nit. Teraz, jak to, čom je ste o tom presvedčený, že je to tak, jak hovoríš? Tak, lebo k tomu potrebná je víra človeka. To je jedna vec. A druhá vec je, máme to, no, v knižke, ale v knižkách píšu kto? Sviaté otcové, ktoré vlastne dokázali. Ktorým to bolo s Božou blahodaťou zjavené, s tým duchom. Takže oni nás vlastne o tom učia, nám to zjavujú, túto pravdu, tá cerko, a nie je tak, že dáš to, povie, dáš to a je to už hotová vec, pretože toto je pravda, ktorú máme, hlavne takzvané toto vieroučné, dogmatické, boli overované, boli aj skúšané, boli, či vôbec sú platné, pravdivé, tak ďalej, že to je tak prítiku, taký cieľový
podobí takoj vieručnej pravdy napríklad o Bohu, to si vyžadovalo dlhú cestu, veľa raz i v histórii takových náročných sporov, konfliktov. Nakoniec, že by to tá pravda sa vykryštalizovala a sa správne, hlavne presne, dokázala vyjadriť, hlavne v takýchto vyjadreniach sviatých otcov, alebo hlavne v vyjadreniach snemov sviatých, ktoré máme sim. A toto je cerkou prijaté a tento vlastný cerkou aj žije, aj takto učiť. Takže nie je to taká vec, že by takto si to rozumol, ale je to na základe sa toho písma a lebo je spolu, že to chce víru. A dá to víriť aj v hlúposti. Dá to víriť v poveri, napríklad, že čorná mačka prejde a bude nešťastný. Hej. Čiže, jak skontrolujeme teraz, že či to tá naša víra je, či zadaš to stojiť, či ona je to tá správna, alebo že či toto je, čo víríme, je pravda. S tým, že to porovnáme, jak je spovil, že sa nebudeme spoliehať iba na svoju vlastnú víru, ale že ju porovnáme so vírou Sviatého Otca. Čiže ľuďoch, takých o ktorých známe, že sa im sú hodné, že by sme im virili. Hej? Samozrejme, samozrejme. I Sviatý Nikodém, Sviatý Horec hovorí o tom, že človek nevíril sám sobí. Uh-huh. Jak sme hovorili, Sviaté písmo, to je perša taký jak pilier, čo sa trimáti, samozrejme, evangelie. A potom máme takisto tvorenia, diela, teda Sviatých Otcov, kde nachádzame výklad na to Sviaté písmo. Kde ich ľudia nájdú toto diela, tvorenia? Toto diela nájdeme predovšetkým ľahko dostupné na internete. Uh-huh. To je perša napríklad, to je strašne široký pojem. Áno, tak je konkrétne napríklad, je to síce ruská stránka, ale azbuka.ru. To je perša taká stránka, kde môžeme toto diela nájsť. Tam sú asi všetké, asi teda, to je obrovské. A potom, ak nám to nestačilo, a by sme chceli knižku do rúk, tak potom napríklad na fakulte máme krásnu knižnicu, kde by sme mohli toto takisto dosť veľkú časť diel tých Sviatých Otcov nájsť. Keď len môžu doplniť, azbuka sa píše zo azbyk, azbika, ako keby, hej, zo latinkou, latinskými písmenami, azbika z y.ru. A tam sú ruskojazyčné veci. No a slovenských Sviatých Otcov máme preložené aj do slovenčín Sviatých Otcov. Znáte, že to bas nemám tak extra poznatka o tom, že by tak boli preložené. Asi iba také čiastočne niektoré diela sú preložené. Napríklad znam, že otec Saločák tam v spolupráci s Dákom išli, dával nejaké preklady alebo dielo o Vasilii Veľkom. Vasilii Veľkom. A potom tam ešte tak na ichosť nespomenú, mimo, že určite si také sú iba tak, aký by väčšinou sú spomenuté v knižkách našich autorov, hej, že taký bude konkrétny, že teraz napríklad diela Sviatého, ja neznám, Johana Tolstoho, ale v takýchto konkrétnych knižkách, ktoré sa tomu venujú, typomatiky, antropologicky, alebo dogmaticky, tam toto nájdeme také pasáži, ktoré sa toho týkajú. Ja keď môžu doplňu, len tak, kde napadlo teraz, že Sviatý Siloán Atosky je preložený do slovenčiny, potom Sviatý Joan Damaský o pravoslavi, alebo o pravej viere, tak o pravej viere sa to volá, to bolo, dúfam, že v češtini. A potom určité úryvko máme z otca toho Paisia Svätohorského v žitiach jeho, ktoré boli vydané v niekoľkých častiach. No a máme aj knižku o Sviatom Serafimovi Sarovskom, tam takotré veci by mohli byť. O obtinských starcoch ešte nenapadlo, máme takú staršiu knižku, takú modrú, menšiu, od sviatých. A ešte máme od sviatého Nikodýma Svätohorského Neviditeľný boj preložený. Aha. Tak narýchlo napadlo, že zopár máme takéto prekladov. Tak. Také tie životy svätých, popri ktorých sú napísané aj ich učenie, poučenie, uh-huh, tieto veci. A teda keď už začíname od začiatku, tak myslím, že každý zhruba vie, ako bol človek stvorený, má nejaký taký základný poznatok. Možno keby si nám to vedel tak skrátke nejako zreprodukovať podľa Biblie alebo pre Svätých Otcov, ako bol človek stvorený. A prečo vlastne práve, ako sa píše, že z prachu zeme z hliny, prečo práve to si Boh vybral? Vieme o tom niečo? No, ja bym takový asi mierne upravil vetu, ktorú spravila, že všetci asi vieme, ako to bolo. Totiž vôbec nevieme, ako to bolo. Pretože i samotný jazyk, ktorý my používame,
jak hovorí svätý Ignácio Brančaninov, je jazyk už posle hrichopadenia. To znamená, už je to jazyk ľudí, ktorý je obmedzený, to je po hrichu. Tak trošku uvedíš do problematiky Adam s hrišou s Evou v raji a narušilo sa všetko v podstate. I samozrejme intelekt zároveň. A čo máme my spoločne so Adamovým hrichom? Čo my teraz sa nás to týkať? Možno sa tomu dostali možno, ale s Adamom máme spoločne to, že vlastne vin je náš praotec a my máme spoločne to, že jak sa im bola teraz nedeľa o vyhnaní Adama z raja, tak som čítal krásnu myšlienku, že v nás koluje jeho krv a znamenať ako, a teraz duchovným slova zmysli, je to, dedieme následky toho hrícha, ktorý vlastne zrobil, alebo zhríšil. Ale vinovaté nie sme za jeho hrích, nie? Ale vinovaté nie. Uh-huh. Nie. Treba tam to rázni, treba povistiť, uh-huh, že to je vlastne aj iné učenia iných cirkví. Nie sme vinovaté v tom, lebo to je nelogické, ale sme, my sme bohužiaľ následky široko spektrálne a rozsiahle. A ako to sú cirkvi? Následky? Následky, ktoré sa dajú rozdeliť do takých troch typ skupín, alebo no, troch skupín, do takých, možno viacero takých oblastí. To znamená, nastalo narušenie napríklad v človeku, narušil sa vzťah človeka s Bohom, narušil sa vzťah človeka voči samomu voči samomu sobi a narušil sa vzťah človeka voči okolo tomu svetu. Samozrejme, a toto vlastne, no zase, môžeme akože veci rozpitvať, vlastne do dneska pozorujeme a tak ďalej. Hovoríme o tom, že neviem, či môžem pokračovať v tomto smeri, či ideme tak trošku nazad, sa vedneme k tomu stvoreniu. No Aniškina otázka, ešte bola zodpovedaná? Či... A nie, ešte. No to ešte, ešte. Zopakuj otázku. Pamätáš, otec? Aj, pamätám, len opustím na to, tak začnem tú otázku, že vlastne neznáme o tým. Po prvé, po druhé, naše ponímanie toho je barz obmedzené, nakoľko náš jazyk, ktorý my používame a naše slova pomenovajú svit, ktorý je už oveľa zmenený, než bol svit do hrícha. To znamená, i opis niečoho, čo bolo v nám nepoznané, do dnes ani nevysloviteľné, je ťažko, tak sa tomu vyjadrovať, presne, za to ani Biblii to nie je tak rozpitvované, to proste iba prvšie a druhé kapitoly. No čo, nemáme na to slova? Alebo toto slova sú nedobré? Alebo v čom je problém? Toto slova sú nedobré. Pretože nedokážu pomenovať to, čo vlastne, alebo sme to ani nezažili, ak hovorí apoštol Pavol, čo ani ucho nečulo, oko ani nevidelo, tak môžeme dať to pomenovať, čo sme v živote sa nestretli. Čiže ani do nejakej miery nevieme, že ako to bolo? Do nejakej vieme také presnej také miery, ako to bolo, vieme zo Svätého písma. A to nám stačí, lebo tam vlastne není, aj samozrejme, jak sme hovorili na začiatku, vyklada Svätého Otca, sa tomu venujú, že nám dávajú, domám si, že dosť aj podrobný, aj dostatočný výklad toho, čo tam vlastne sa stalo a veci tam netreba znať. Lebo asi to ani, nám nebolo ani zjavené, ani treba nám to ani znať. No, dostávam sa k tomu stvoreniu človeka. Začnú takto, Kušťok išli pred tým stvorením, že vlastne, kto je ten človek? No, prebaž, ešte nenapadla otázka. Ja im taký teraz, jaký bol divák, hej? No, a teraz nenapadlo, že a čom? A našto potom existuje teológia, keď toto, čo je vo Svätom písmi, už stačí a teraz našto okolo toho existujú knižka a teológia? Tak, lebo teológia, je to také, len poviem, že raz mi povedali taký príklad, že máš auto. Toto je teológia. Ale ak si otvoríš ten kúfer a ten motor, všetko toto súčiastky toho tam, že to je obrovský svit, skôr sa skladať vlastne do ďalších častí, ako to tvorí jeden celok. To znamená, že teológia je vlastne zložená z veľa vied, takých podvied, jak je napríklad antropológia, ako teraz sa venuje tomu človeku, dogmatika, homiletika a tak ďalej. To rozoberieme na drobné, hej, tak daj, to treba zapadí. Tak, a to všetko vlastne sa venuje komplexne niektorým oblastiam a my potrebujeme za to teológiu, každý z nás potrebuje teológiu, či je to nie len kňaz, ale potrebuje to každý človek, pretože, každý človek to potrebuje. Kto je veriaci a kto mať záujem o toto veci, teológia je
mu zdá strašným ľuďom, strašne mu to veľa vecí odkryje, pomôže mu to pochopiť a neraz ľuďom to pomáhať v životi správni žity a určitý aký svoj smer správny v životi. A zase budem trošku ešte k tomu a poviem takto, že napríklad v Grécku všem ču, dávnejšie, no pred možno veci rokami, to bolo tak, že na teológii, idem ču na fakulte v Salonikách, to asi aj študovali oče, že bolo v ročníku, neviem koľko desiatok študentov, keď nie aj možno 100, aj možno veci, a to boli samé právnici, hej, aj nelen přes tak teológovia, bol právnici, lekári, a tam bola tá myšlienka, že človek vyštudoval to svetské vzdelanie, ale završil tú teológiu. A takto bolo aj dávno, a toto náš sviatý otcov, ktoré máme v cerkvi, toto takí písatelia, Jan Tlustý, Vasil Veľký a tak ďalej, oni perše všetko, toto hlavný sim tých odvetí toho vzdelania vyštudovali, filozofiu, aritmetiku, hudbu a tak ďalej, a až potom to završili, korunovali teológiu. Bo to bola veda, ktorá bola už nad toto všetko. A tu teológia pre nás bohužiaľ, ako je to vnímaná, možno tak nedocenená, ale teológia je dávať človeku obrovský obzor a veľoraz je to aj výsledok a prepojenie tých ostatných vied. Že človek vôbec nepojú, že to je prepojené s medicínou, je to s filozofiou, obrovský s filozofiou prepojené. S antropológiou a tak ďalej. Takže je to vlastne čo taká keba koruna, to všetko vied, môžem povistý, ktorú človek by, no asi, že pravoslavný človek by mal aspoň chcieť znať, dáš to zo teológii, tak normálne mal potom tužiť sa doznať o Bohu veci, akože normálne. No a teológia nám pomáha práve pri takýchto otázkach pochopiť správne toto veci, ktoré sú nám zjavené i Svätým písmi, o ktorých nám cerkev hovoriť, o ktorých nám z tejto osobe svičať a tak ďalej. A môžeme sa teda možno ešte vrátiť, lebo sme vôbec nedošli stále k tomu, otec nedočkali. Vlastne aspoň, teda povedal si, že do určitej miery vieme niečo trošku, že vlastne ako to bolo, lebo ohľadom toho by som sa chcela toho mnoho opýtať, tak aby sme si to najprv povedali takto. Prečo z prachu zeme, nie? Tam bola otázka. Tak aj, že ako najprv bolo, no. Hej, zase budem takto kúšať, ešte zase vám trošku tam začnú tak iba takým úvodom, že človek, koľko bol stvorený človek? Človek bol stvorený ako vlastne koruna všetkoho stvorenstva. To znamená, že vidíme vo 7. písmi, keď si otvoríme prvú kapitolu, alebo aj druhú, a potom prvú knihy Mojžišovej, alebo Genesis teda, vidíme, že človek je stvorený ako posledný. Pričom je tam zvláštny taký aspekt, že Boh, keď tvorí ostatné veci, toto prvé dni, tak tvorí jednoducho nejaký mlčanlivosti, hej, v podstate, alebo taký jednoznačnosti Boha, že proste takto Boh povie a takto je. Avšak pri stvorení človeka vidíme, že tam už je nejaký sviaté otcovia to nazývajú taká nejaký predvičný sovit. Tak nazývajú. To znamená, že aký by prekladí predvečná rada, ale to je veľmi úvodzovkách to uvádzajú, pretože tam vidíme, že aký by sa Boh radil, aký by sa toto tri osoby radili, že i sotvorím, že stvorme človeka na náš obraz podľa našej podoby. Hej, to je prvá kapitola, 26. verš. To pritom nebolo, doteraz to nebolo. To bolo jednoznačné. I Boh sotvoril tak, i tak, i tak, i tak. A kdežto vlastne vidíme, aký by kvázi v odzovkách taká rada. I jak istiatý Izak Sirin hovorí, že celý vlastný svit bol stvorený Božým slovom, že da budet, nech sa stane, nebude, pričom pri stvorení človeka hovorí, že Boh jak tým sa zastavuje. Vidíme, že tam sa, je to niečo významnejšie a niečo iné než toto. I ďalej pokračujeme o tom, že stvoril hovoriť, no, alebo tak prešiel bym nazvať teraz tomu človeku, že človek, z čoho sa skladať? Sme na úvod hovorili, že človek sa skladať zo známe, nám dostupné také bežné, že telo a duša. Mm-hmm. No,
Tam treba doplniť, že to je telo, duša a duch. A každý vlastne mať svoju funkciu. To znamená, že keď Boh tvoriť, tak tvoriť, variť, tvoriť, hlavne teda povistí na začiatku, tvoriť všetko naraz. Nebolo nič skorej stvorené, alebo teda taká tradícia cerky hovorí, že bolo tvorené všetko naraz, kde treba, nebolo našo skorej alebo neskorej, bolo to všetko naraz. A tvoriť telo, dušu a ducha, kdežto môžeme to trošku rozminiť. Na začiatku toho stvorenstva duša mala človeku, a tílu človeka keby bola nadriadená, ho riadila, a duch bol jaký by orgán daný od Boha človeku, žeby mých s Bohom sa obšťati, komunikovali. To bolo vlastne všetko na začiatku, alebo prvším tým v živote človeka išli do toho pádu do hriecha, do hriechu. I vidíme v tomto išli taký zvláštnu vec, napríklad pri, ako otvoríme si Bibliu, druhú kapitolu Genesis, teda prvšej knihy Mojžišovi, vidíme, že tam je taký výraz, že dých života, aj dýchanie žizny. I v tomto tam je vedeme v tom, že alebo tam je to v podstate vyjadrené, že dýchanie žizny vlastne sú jakýby zároveň duša s blahodaťou Božou, s tým duchom. To znamená, že to, aký by sotvoril Boh, jak zrejme, z prachu zeme, aký by, teraz poviem zase obrazný, takú takú sochu, a do neho vlastne to je socha, to je z hliny, dal dých žizny, života, dých života, ktorý vlastne oživuje človeka, a to je tá duša s blahodaťou zároveň. Takže i vlastne, môžeme to tak aký by zhrnutý, že Hospod Boh svojim tvorčeským alebo stvoriteľským aktom tvorí z ničoho ľudskú dušu, ktorá je odlišná od Boha síce, ale zároveň dostáva a je účastná na Božej blahodať. Mm-hmm. Tak by to tak, je to, no hovorí, je to také, môže byť to môže aj komplikované, ale by sme znali, že pre nás dôležité je to, že človek bol stvorený alebo je, sa skladá z troch častí. Telo, duša a duch. Ideme, môžeme ti ďalej teda, neviem, čo máte takú otázku, ale môžem pokračovať ti ďalej v tomto, tomto smeri. Vidíme, že keďže telo, duša a duch, vidíme v tom, že jak sme hovorili na začiatku, aký bolo hlavný cieľ alebo hlavná taká úloha povedzme človeka, čo mám robiť? Mal sa, mal s Bohom komunikovať a mal s Bohom nažovať do takého miera, že by dosiahnul zbožtenie. To vlastne bolo, aj na to mal všetko aj dostal, čo vlastne bolo potrebné k tomu, že by to dosiahnul. A v tom bym vlastne aj takový bym pristúpil ku terminológii alebo ku problematiky obrazu Božho a podobe Božej. Čo to vlastne je? V ním známe, že každý sme sa hovoriť, počujeme, že obraz i podoba Boža, ale čo to vlastne je, to veľa raz nám neznáme. A tu mám takový, ako bym začal, obraz Boží a podoba Boža sa veľa raz vstečávame, keby sme otvorili toto tvorenia, teda diela Svätých Otcov, to sme videli, že nájdú sa aj také, ktoré to napríklad dávajú do jednoho významu. To, proste to nerozlišujú. Avšak väčšina to rozlišuje a samozrejme obraz je hlavne to, že človek dostávať od Boha jaký bol dar, ktorý je daný každomu človeku, a to je hlavne schopnosť byť účastný na Božom životi. A teraz jak? Jak môže byť človek účastný na Božom životi a sa zdokonaľovať? To znamená, že obraz je. Jak obraz, to znamená, že keď máme zrkadlo a sa postaví človek pred zrkadlo, tak vidí svoj obraz. To znamená, že vidieť, no jednoducho,
odrazím ducho sebe. Tože niečo, čo je tu, je aj tam. Čo je na jednej strane, je aj na druhej strane. To znamená, že človek, keď dostáva príklad na obraz Boží, tak dáš to musí mať, čo mať Boh. Mm-hmm. Toto je hlavné, pochopíte, že obraz Boží je človeku to, čo má i Boh. A to sa nedá proste zničiť. Obraz Boží sa nedá vmazať. No a čo to je také, čo má človek a mať i Boh? Áno, idú k tomu. Takže napríklad konkrétne, napríklad môže byť to, že je to bytie. Hej, že samotné bytie. Potom je to nesmrteľnosť. Hovoríme, známe, hej, to nezávali povistí, že vlastne duša je nesmrteľná, je hoci stvorená. To znamená, že počiatok mať, ale nemať koniec. Je večná. Samotná tá nesmrteľnosť, duša to je takisto súčasť obrazu Božomu. Potom ideme ďalej. Je to napríklad schopnosť tvorenia. Hej, Boh tvoriť, aj človek môže tvoriť. Potom je to Čo môže človek tvoriť? No napríklad môže tvoriť, ja neznám, tvoriť môže umenie, napríklad tvoriť, je tvorčiarsky akt. Môže tvoriť, ja neznám, čo také ježí. Celkovo budovať niečo, nie? Na niečom pracovať? Hej. Tvoriť jednoducho, môže tvoriť, lebo i Boh tvoriť. Toto, čo vlastne sám si zaumienil. Potom je to napríklad aj rozum. Je to rozum. Je človek takisto je rozumná bytosť. Nemajú to zvieratá. Nemajú to nikto naša časť prírody to nemať. Len vlastne človek. Takisto i Boh je pre múdrosť, sa hovoriť. Je to vlastne múdrosť. No tak to môže namietať, že pes, keď sa popálí, tak už tam vece nepíde. To nie je rozum? Nie, to je inštinkt. Uh-huh. To je vlastne, to by sme zase, keď sme prešli ku duši, prídeme, si povieme, čo to je. To je taká sila, ktorá je v človeku, v živočíchoch a človeku, ktorá nám dávať nám schopnosť reagovať na vonkajší podnet takýmto spôsobom, že by sme si zachránili svoje bytie. Ale to nie je išli spoločne, niečo také, že by to bolo, nejaký by ukazovalo, že sme dačo rovnaké. Hej, to je dačo také, aký pod skupina dačo. Hej, že máme to spoločné, áno, však aj zvieratá ijať, aj zvieratá sa rozmnožujúť, aj zvieratá spiať a tak ďalej. Čo robíme aj my. Ale máme išli dačo na veci, čo zvieratá nemajú. No, a potom, jedno, až sme sa tomu obrazu ešte vernú, ten obraz vlastne je to aj sloboda, to je veľmi dôležité povistý, je to sloboda výberu, slobodná voľa, to znamená, človek sa môže rozhodnutý, dobrovoľný a vráti si dobro a zlo, medzi dobrom a zlom si môže vráti. No a potom budem hneď v súlade s tým obrazom prešiel ku podobi, pretože nie je dobré to vlastne ani rozdielovať podobu a obraz, kde podoba je, keď človek by sa sám chcel, alebo mal by sa sám rozhodnutý, že chce sa stať podobným Bohu. Obraz máme, ktorý sa nedá stratiť a podoba je to, čo by sme mali dosiahnutý. A čím sa môžeme Bohu najväčšej podobať? To je v jeho dobroti a mudrosti. To znamená, aj Kristus hovorí v Evangelii, že buďte milosrdné, ako i váš otec na nebesiach je milosrdný. To znamená, že napríklad i v týchto veciach to už je vec, ktorá, alebo to sú vlastnosti, ktoré môže človek nadobudnúť podobu Boha. Ale nemusieť. Veď sa môže podobať dokonca i na diavola. Mm-hmm. Tu, že tá časť, mm-hmm. alebo tá časť, nejaký by, tá časť vlastnosti, kde už človek jak im hovorí, na základe toho obrazu alebo vlastnosti obrazu slobodnej voli sa môže rozhodovať, jakým smerom sa bude vodávať. Mm-hmm. Takže, a aký je teda rozdiel, keď spomíname stále dušu a ducha medzi týmito dvoma vecami? Mm-hmm. Vieme, čo je telo, ale tá duša a duch, ako to vieme rozlišiť, čo je vlastne čo? V tomto samotnú definíciu duši takisto nenachádzame presnú niekde. Boli také, aké bol opisné,
rôzne citáty svätých otcov, ktoré na Karibe egyptský, alebo tam je Jan Damaskin, ale oni pamätám si presne, to boli také dlho citáty, že to je vlastne, je to nejaká bytosť, ktorá je nesmrteľná, netelesná, ktorá v tele neprebývať, ale ho objímať, hej, že vlastne ona je ako keby v nás, ale je my sme v nej, toto telo je v nej, hej. To také rôzne teologické, také slovné vyjadrenia, ktoré i tak nedokážu presne vyjadriť tú, čo je duša. Proste sa to nedá. Ako nie sú tak presné toto definícii, ale pre nás podstatné je to, čo povedať, to je to, že duša je hlavne nesmrteľná. Dušu mať pre Boha je, duša pre Boha je najcennejšia, je to teda poistý, pretože aj sám Kristus hovorí, že čo by bolo pre človeka užitočné, keby aj celý svet získal a svoje duše poškodil. Tu vidíme, že duša pre človeka má obrovskú hodnotu. Hej, nič nie je hodnotnejšie pre Boha, než duša človeka. A za to nám sa treba o dušu starať, sa ju očistiať. A takisto išli, keby sme mohli tí duši veci poistiť, tá duša, zo začiatku im spomenal, mala za úlohu si podriadiť, ale no, mala, riadila telo. A teraz, jak duša mala toto telo riadiť a čom teraz už neriadi? Jak im hovorím už na začiatku, hriech človeka spôsobil to, že narušili sa vzťah voči Bohu a narušili sa vzťah v samotnom človeku. To znamená, že teraz realita je taká, že veľa raz človek alebo telo riadi dušu. A teraz prejdú konkrétne, jak je to možné. Jak ste spomenali asi aj v minulom podcaste, duša mať tri také síly. Také hlavné tri síly. Sú tie rôzne terminológie na to. To je, ja tak budú používať, že je to rozumová sila, ktorá mať vlastne, to je intelekt, je ducho povedeno. To je logické myslenie, je to logicky, je to schopnosť nejaké, vytvoriť nejaký súd, nejaký úsudok a tak ďalej. Druhá sila je taká voľová, alebo taká tužobná voľa, tak on to nazval, ktorou je to sila, pomocou ktorou my realizujeme svoj cieľ. Hej? Ja chcú niečo, že by bolo tak, a ja sa k tomu snažu cieľom svojim bytím dostať. Hej? To je druhá sila. A tretia sila je taká je popudivá, alebo taká, no nie, že nebudeva, taká popudivá, ktorá takzvaný citovo-emocionálna sila, pomocou ktorou my vnímame a reagujeme na tento svit. Hej. To napríklad poviem, jak sme hovorili o tom psovi. Je to, my napríklad teraz hovoríme spoločne, hej, teraz debatujeme, a zrazu by nám dachto nás za tým horáčim popálil. Hej. A hneď by sme dali ruku preč. To znamená, že tá sila bez akokoľvek akože rozmýšľania v nás zapôsobiť a nám dá si signál, že treba dať preč ruku. Hej, to je proste tá sila duše. No a do hriechu padenia, to znamená, pokiaľ človek neupadol do hriechu, všetky toto veci i toto sily boli v harmonii. Boli ducho v harmonii. A následne po hriechu oni stratili svoju hierarchiu a tým pádom začali sa človeku vytvárať rôzne také odchýlky, anomálie alebo také poškodenia, ktoré potom privádzajú človeka do ďalších problémov a to sú a tak ďalej, vášne a tak ďalej, ktoré takisto ste spomínali minule na podcasti a treba nám sa ličiť potom z toho, z týchto problémov. Za to takto zakončujú tú svoj preslov, že ak sa povedal na začiatku, treba nám dušu očišťať a treba nám sa z toho vlastne všetkoho s Božou pomocou nezbavovať, ale chápať, pomocou teológii tomu správne chápať, pomocou svätých otcov to študovať, že by sme správne došli k tomu uzdraveniu a k tomu cieľu, kvôli ktorému človek bol stvorený. Ja by mal takú otázku, trošku sme teraz mierne inším smerom išli, že čom Boh stvoril človeka ako muža a ženu? Na čo to bolo dobre? Čo mne stačilo,
že to bolo všetko v jednom. Na to takže takisto existujú viacej, sú akéby viacero stanoví, tak no, pohľadu, alebo takých teórií, alebo takých, takýchto vyjadrení. Tak prvým riadom chcel mám ozvučiť teóriu toho, že človeku, jaký bolo, bolo mu samomu, nie že otupno, ale chcel mať niekoho, kto by mu bol rovný. Teraz trošku to rozjedu na drobné. Samotný Hospod Boh, keď stvoril celý svet a zvieratá, tak privil toto zvieratá, ktoré mali aj druhé pohľavia, ku Adamovi. Adam mal v dodeľkaj možnosť, samozrejme bol slobodný človek, tak vin spozoroval, že toto zvieratá majú druhé pohľavie a že jemu to chýbať. A že vin nemať to druhé pohľavie. A vin si sám vybral, že bolo by dobre mať takého, kto je on. Takže podľa učenia antropologického, pravoslavného, Boh stvorí, prvá taká teória, že Boh tvorí druhého človeka, teda ženu, na základe toho, že sám si to Adam vybral. To je taká teória, že proste takto mohlo byť teda. Hej, ako my hovoríme, že hovoríme trošku takých vecí, ako nám už nebudú možno tak možno nám sa doznatí. A to je taká prvá teória, že si to sám Adam vybral. A že by bolo dobre mať nejakého pomocníka. A do toho času, dok Išin dostal ženu, Vim bol nejaký polovičný, lebo hovoríme, že muž, že hej, žena je polovička, a muž je teraz potom z toho vyplýva tiež polovička. To znamená, že dok Išin nemal ženu, bol polovičný? To mi tiež tak napadlo, že vlastne Bohu nestvoril, že druhého muža, vieš, lebo na jednej strane im ako keby chýbala tá spoločnosť druhého človeka, a nestvoril mi druhého muža, niečo to isté, alebo podobné, ale ženu, ktorá má vlastne iné vlastnosti, cít, a je to vlastne iné stvorenie, nie je to to isté stvorenie. No, ono je to iné, musíme poistiť si, ako ono je to také, tu mám takú, hneď poviem tú druhú teóriu, čo mi to bola žena. Druhá teória, alebo taká hypotéza našich svätých otcov bola v tom, spočívala v tom, že jaký Boh znal, že Adam padne do hriecha, a tým pádom mu tvoriť ženu, pretože bude to potrebné na rozmnožovanie ľudského rodu. No a keby nie sú hriešil, tak by bol sám? Áno. Je teória to, že keby nesol Ríšov bol sám, je teória v tom, že Adam mých byty aj sám, keby to chcel, a ľudstvo bo sa tvorilo, neznáme jakým spôsobom, ale bo sa to proste tvorilo. Lebo takto by mohol povísť, no iši, chvala Bohu, že som Ríšil, bo inakšie by to zostalo len pri Adamovi a vôbec sme už neboli. Nie. To sú zase také, no zase vieme, do takého neznámoho sveta zasahujeme. Hej, to je, jak ten Ignáci Mňačín hovorí, sa nám ťažko vyjadrovať v týchto veciach, ale povieme vás, čo vlastne hovoríme sa toho odcovi, že sme to povili a tomto pádom asi nebudeme sa rozobrať, lebo... Ale pre uspokojenia toho, čo je tej obavy, ktorú jem povedal, dá sa poistiť, že by aj tak existovali druhé ľudia. Hej, aj keby nebol Sohriši, len inším spôsobom možno. Hej. Áno, lebo tá zapoveď, že poďte sa... No, to bolo vlastne akýby... predvečný plán, hej, ako Boha, ale chcú povedať si tí ženi, že by mňa zabudli, lebo to potom nezabudeme na to, veľmi dôležité, že i samotné zjavenie, stvorenie ženy, ktoré bolo a spôsob, jak mali tvoriť dity, mal byť inakší, než dnešný. Ak by ostali ale v raji, teda. A čo, dnešný je nedobrý? Alebo jak? Dnešný je v manželství cerkvou pravoslavnou blahoslovenou dobrý spôsob, ale nie je to už ten, ktorý pravdepodobne mal byty v raji. Mm-hmm. Alebo mých byty v raji, hej, preto. Totiž, aký bol plán? Že vlastne človek bude celú zemňu pretvárať na raj. Celú záhrodu, celú zemňu. Zemňu. Pretvárať na raj, hej? Lebo známe, že raj bol na zemi, dnešný Irak, hej,
to sú rieky medzi Eufrat a Tigris, to znamená, že to bola nejaká časť zemi, a na základe toho, že Boh dá im zapoviť, že no, staraj sa Adame o tú zemiu a zveľaďuj, takisto tú záhrodu, hej, proste jednoducho, že sa, no, jednoducho staraj sa, rob, tak mal postupný časom pretvoriť celú zemi na raj. To bol taký plán. A život s Bohom a nakoniec v podstate väčší život s Bohom. Tu mi ešte spomenul taký fakt, že Adam nebol stvorený jak smrteľný ani jak nesmrteľný. Adam totiž mal dosiahnuť túto nesmrteľnosť životom s Bohom a tak ďalej. No ale ešte zmiňuje odpovedu, že či bol polovičný? Na to, čo vám poviem, nebol polovičný. Pretože my žltí aj sám. Takže nebol polovičný. A v ním bolo, v ním bol jak mužo žena, alebo, alebo jak potom? Mužo žena. Bol to človek, mužo žena. Asi bolo tak sa neviadu, že mužo žena. Čo je mužo žena? To nie... Ja sa počujem, čo bol človeka mohol napadnutý, hej, ako, no, že by sme z toho vršli, no. Hej, ja bol tak, akože to tak povedal. Keď žena bola vziata zo muža, tak to tá žena bola v ňom? Stvojujú z nejakej jednej jeho časti, nie? Tak sa to dozvedáme o Svetom písme. Že z rebra. No. Áno. No, totiž aj z rebra, alebo presnejší ten takto, takýto je kýbe, výklad, ale preklad zo hebrečina, to je aký bok, strana, hej? Mhm. Ezer, to je vlastne bok a strana, hej, to nemusí byť úplne rebro, aha, je to aj rebro, uh-huh. Toto, ale to nie je ani to taký podstatný, že podstatný, že asi z čoho konkrétne. On ide o to, že stvoril z boku, pretože, prečo z boku, prečo ne z hlavy, prečo ne z pety, no. To je kvôli tomu, že by sme znali, že sú rovní. Muž a žena pred Bohom, ako ľudská osobnosť, sú rovní. A čom? A Bog, ako... Bog je nejaký synonymom rovnosti, alebo čom? No nie, akože taký z hlavy, bo Bože, je nadriadená. Aha, že taký jak sredina, hej, toho človeka. Hej, ako stred, hej, akože uh-huh. Tak, že po z hlavy, tak máme tý, že je z hlavy, že máme tý nadriadená. Alebo uh-huh. Späty, hej, nebože, máme tý podriadená, uh-huh. Hej, ako tak, uh-huh. Tak, tak Uštapo, hej. Niečo menej, hej. Uh-huh. No v žiadnom prípade, že to nie je tak. Takže v tomto smeri je to takto vnímané. No, neznám, kde sme skončili v podstate, kde bym ich pokračovať v tomto veci. I... No, neznám, takú otázku, alebo neznám, kde sme... Sme veľa toho začali. No, teraz Anička, ja kľudne môžu aj ďalšiu otázku, ale Anička teraz... Hej, mňa napríklad veľmi zaujímalo, si vravel teda, že raj bol nejakým miestom, čiže normálne si pod tým vieme fyzicky predstaviť nejakú zahradu, nejaké pekné miesto, úrodné miesto, normálne stromy a tak ďalej, alebo to bolo niekde mimo tejto planéty, alebo čo konkrétne to bolo? Nie, raj, samotná Biblia nám opisuje raj, kde sa spomínajú rieky, napríklad Eufrat a Tigris. Tieto rieky máme známe sú nám, hej, vlastne z geografii, to znamená, že oni, ten raj, to je, keď jem dobrý, to čítal minule, to dnešný Irak. Mm-hmm. Tá oblasť, hej, dnešného Iraku. To znamená, že to bolo na zemi, kdežto už dnešný raj, alebo súčasný raj, kde idú duši, duša práve dnes, už nie je na zemi, ale mm-hmm. je inde, hej. Kde je dnešný raj? To možno už druhá vec, ale ešte jedna taká podotázka, keď môžem, či keď ich vyhnal z raja, tak vlastne to je oblasti Iraku, či ako to uchávať, že akože inde, hej? Áno, dozvedáme sa, áno, presne tak, dozvedáme sa to aj zo Svetého písma, že vlastne postavil Archan Cherubima pred bránou toho raja, alebo sa tam už neverí. Mm. Takže vlastne bola to nejaká oblasť, nejaká časť toho, kde... A čom tam už nie je to ten Cherubim v Iraku? Neznám. pretože už samotný ten raj, keďže nemal hospodára, mm-hmm. sa tým pádom pretvoril na niečo, čo sa nedalo obývať a tým pádom je to bolo to... Už nie je tam stražitý. Tak, nie, to tam už, čo to tam bolo, hej, to malo obývať. Teda. Mm-hmm. A ako sa otec spýtal teda, že kde je ten dnešný raj? Áno, kde je dnes raj? Do ktorého sa dostáva duša? Dnešný raj dnešný raj
na nebi, no ale to také povedené. Čo znamená, keď duša sa dostane k Bohu, možno tam bola cieľená otázka, že vravíme, že do neba, do raja, alebo naopak, hej, možno takto nejako. Nerozumiem otázky trošku, že jak ideš raz? Možno tak si myslím. Otázka bola otázku, myslená asi, že či duša ide do neba, alebo do raja, alebo kde? Áno, takto. Aha, tak duša spravodlivý, nech sa variť, aj duša hriešnikov, ktoré sa kajajú a tak ďalej, alebo duša, ktorých ľudí, ktoré sa snažia žiť s Bohom a sa kajajú a sa neznáme to povedať. Nechcú pôjsť také opredelenie, ktoré vlastne dá to obmedziť, ale jednoducho duše spravodlivých, tak názvu, idú do raja, hej, no a nejdú do neba, lebo ako, no, do neba. Nebo sa myslíte, že to je raj. Hej, ak hovorí, že aj Eliáš bol vziatý ako na nebo, alebo sa hovorí v tom písmi. To znamená, že to je do raja myslené, ale to nie je to kráľovstvo Božie, samozrejme, to ešte plnosti, to nie je to. Raj to je také plnosti, a duše budú aj v plnosti takedy v nebi? Áno, áno, keď toto duše, ktoré sú v raji, potom po strašnom súdi, keď bude strašný súd, a Hristos nás konečný verdikt pre celé ľudstvo, rozdeliť spravodlivých a tých, ktoré budú spasené po svojej pravici a tých zabrnutých a tzv. Prokliatých po svojej ľavici. A potom toto duše vojdu do nebeského kráľovstva. Nebude vlastne niečo inakšie a lepšie a plnosť. A tam budú aj duše, aj naše tela. Hej. To je to, čo sa týka našej vlastne problematiky, že vlastne budú tela skriesené s dušou. A kde som chcel povistiť ešte hlavnú myšlienku, ktorú mi zároveň povistiť na začiatku, to je to, že človek, samotný pomenovaný človek, je v tom dekaj, keď je duša a telo spolu. Hej, keď je to vlastne jedno. Je to jedno, jeden celok. Ak je duša po smrti, už to nie je človek. Už je to telo a duša, je to oddelené. Hej, to už nie je to, nemôžeme hovoriť o človeku, ktorý leží, akože tam robí, ale to vlastne telo toho človeka. A mali Adam s Evou možnosť navratu do raja? Alebo už všetko tým pokazili tým hriechom a už nebola žiadna možnosť, aby sa tam vrátili? Samozrejme, a tá možnosť ešte v prvých minútach alebo okamihoch bola to, totiž navratu, totiž tak tomu poviem. Bola tá možnosť ešte nestratiť ten raj po tým hriechu. Oni tam totiž ešte furt boli po tým hriechu a nastalo to, že tam krásny na tým opisy toho pádu do hriechu je vidno, už tam je vidno, jak hriech v okamžitým momente začal pôsobiť na človeka. A poviem teraz konkrétne. Keď vlastne Eva okusila z toho zakázaného plodu, ako ty hovorí, to asi známe všetko, proste má zakázaný plod, ako to nemali istý, tak aj dala Adamovi, Adam takisto okusil. A nastalo to, že zistili, že sú hol, nahl, hol. Doteraz im to nevadilo. A teraz zrazu zistili, že sú nahl. Tak čo zrobili? Človek, keď je nahý, dneska sa skrie. A začali cítiť, aký bol strach, jeden pred druhom. Doteraz to nebolo, išli furt. A potom vidíme to, že sa skrývajú, pretože čujú hlas a vlastne, že ide Boh. A hovorí, Adam, kde si? Kde je to Adam? A sa skrývajú. A tu vidíme jasnú pometenosť rozumu, pretože oni si myslia, že pred Bohom sa skrývajú. Kdež Boh je vše vediaci. Takže vidíme momenty, ako náhle okúsili z plodu, vidíme, ako rýchlo, teda hneď, hriech zasiahne ich rozum, hej, ich proste život, oni sa zmíňať hneď, majú strach, teraz Bohom boli radi a sa vysvetovali a sa radovali, teraz majú strach pred ním a sa skrvajú, úplne ohlúpli, hej, teraz z toho všetkoho, že sa už bojať Boha a sa skrvajú, že sa neho nich nenájde. No a ďalej pokračujeme teraz tie hlavné veci, ktorú sú povistí, že začne Adam sa, aký bol variť Adam, že kde si, Hospod Boh, Adam variť, no tak jem
sa skryl, lebo im ťačil, že ideš a na ten hriech, ktorý im zrobil, tak tu v tieto pasáži, alebo v tomto momente mal možnosť vyjadriť tie pokánie. Sa pokajati z toho hriechu a vyjti Bohu vlastne s pokáním ustretí. Kdežto Adam čo robiť? Vyhovárať sa na ženu, že žena ma naviedla, popri tom ešte aj obvinuje Boha, že to tu, ktorú je mi trdal. Hej, dokonca, že aký Boh bol venovatý v tom, že žena vlastne zrešila a že si aj túto ženu, akože toto pokušenia mu dal. Takže vidíme, sa odsúzil od Hospoda Boha, úplne proste zmárnil svoje pokanie, začal najväčšie zlo, čo mohol slobiť, to je začal ospravedlňovať svoj hriech. Hej, to vlastne, je to nemožnosť pokania. Pokiaľ človek ospravedlňuje svoj hriech, sa nemôže pokajati. A to bola teda jediná možnosť a potom, keď už boli za branami raja, takáto možnosť už nebola, už teda museli byť len mimo neho? No, samozrejme, tam potom ešte, no, možnosť, čoho možnosť? Treba povedať, že čoho možnosť. Totiž, tam to skončilo v raji. Oni byli vyhnaní. Ale potom, ale Boh, samozrejme, je tak láskavý, tak Boha, tak človeka ľubiť, že i prisľubujú, že narodiť sa zo ženy, ten, ktorý vlastne bude, ktorý bude schopný ich nazvať do toho raja strateného privesť. Za to sa napríklad vidíme krásnu o tom svedectvo, jak Evi sa narodil Kain, ona sa paradovala, že to je ten, ona si domala, že to už je ten človek, ktorý ich naverne k tomu. Takže, no ale samozrejme Kain bol prvý vrah, bratov vrah prvý v histórii. Takže až dnes o niekoľko tisíc rokov, hej, ideme ešte sa narodil Isus Christus a tak ďalej. Takže takýto spôsob navratu tam bol, ale už s tým, že ich smrť nemine, hej, už umerli. No dobre, tak sa narodil Isus Christus a vy nám priniesť raj a kde je on? Ten raj, čo priniesť Isus Christus, kde je? Tak prvom všetkým teda povistím, že kráľovstvo Božie je vnútri vás. To je prvé, čo Christus hovoriť v Evangelii. To znamená, že ak chceme do toho raju vojty, tak musíme ten raj mati už sobi na zemi. Patričným spôsobom života s Christom, s Bohom a tak ďalej. A teraz vlastne tu bym takisto možno tak trošku tak, keby to rozpitval na také drobnejšie, že tá radosť, ktorú Christus hovorí, že bude radosť vo vás, ho spomínať v Evangelii, to je vlastne radosť stretnutia sa s Bohom. A na sebe sa vedem nazad k tomu človeku, že človek dokáže pociťovať radosti, ktoré sú odstupňované, aké by veci typu radosti, a ktoré vlastne majú sa týkajú našej duše. Je to konkrétne napojím. Napríklad je to emocionálna radosť. Keď vidíme, že radosť pociťujeme zo skrásy, čo je krásne. To je radosť emocionálna. Potom je duševná radosť. Človeka dáš to duchovné alebo duševné ho nadchne a pomôže sa mu rozvíjať. A potom je radosť, jak hovorí otec Vadim Leonov, slavný dogmatista, hovorí, že radosť stretnutia s Bohom, kde pričom tá duša sa stáva hlbšou, sa osviašťa. To je ten život s Bohom. Jednoducho takto poviem. Je to, samozrejme, je to o pokajaní, o zmene života, o dobrých dielach, o nadobudnonicnostiach, o boji s vášňami, ktoré takisto môžeme rozobrať teraz a tak ďalej. Kde sa duša získavať, sa stiavať s Bohom. A hovorí, ten otec Vadim hovorí, že pri tej radosti duše stretnutia sa s Bohom, ostatné radosti úplne akýby zanikajú. Je tá radosť. A to je vlastne, hovorí, že aj to je to, vlastne môže povisti, akýby prebovať človek takým tým, no už tu je počiatok toho raja. Toho raja, no kráľ sa požívať Christus, hej, že vnútri že už toto prežívať, toto kráľovstvo. A ešte, ak sa môžem opýtať, ty si spomínal na začiatku, že vlastne súčasťou toho, že človek je stvorený na Boží obraz, je aj tá sloboda.
A tu mi napadá taká myšlienka, ktorú si možno často ľudia kladú, či sa tá sloboda prejavila aj vtedy, keď mali prísť na svet. Či je to takto, že človek sa rodí, prichádza na tento svet, lebo Boh rozhodol a možno takto si povie, že ja som tu nechcel byť, alebo už tedy nejakým spôsobom sa rozhodujeme, či sme tu chceli prísť alebo nie. No tak k tomu mu povie tak, že o možnosti výberu, že či sa má človek narodiť, tak im zatiaľ iba sa dočítal alebo dopočul o jednoho sviatého, to je starec Sofóni Sacharov, učeník sa zasilovaná, ale môžeme vychádzať z teórii takoj, že existujú, alebo v iném ich vychádzať z takých teórií v cerkvi, a skutočne také teórie v cerkvi boli, a boli hlavne to myšlienka Origena, ktorý hovorí o tom, že v telo bola vdýchnutá duša ešte skôr stvorená, skôr existujúca. Avšak toto, tá myšlienka bola zavrhnutá cerkvou a bola osuždená, odsúdená v vyjadreniach 5. všeobecného snemu. Hej, takže vlastne toľko bola asi tak tomu poviu, že jednoducho nám je pravoslavná tradícia hovorí o tom, že telo a duša bola stvorená súčasne, pretože ako potvrdenie toho je aj myšlienka, že aký by Boh nemôže stvoriť súčasne dve veci. Prečo by mal tvoriť niečo od sebe odlišné, aký by, že robím ho neschopným tvoriť dve veci naraz, že ani prípade, hej, môže stvoriť aj dušu a telo súčasne, hej. Kdežto v opis Biblii, že áno, stvoril telo a potom dýchať dušu, nechápeme ako logicky, nechápeme ako chronologický postup, ale ako iba logicky takýto opis toho, že to vlastne bolo, ale nie to časovo ako určené, hej, že to takto bolo, že prvé telo a potom duša, to žiadne prípade. Mm-hmm. Za to zavrhuje. Teda vlastne k tomu dobre chápem, tak potom nemôžem povedať, ako keby, že keď už bola stvorená duša a telo súčasne, tak keď sa aj opýtal tej duše, či sa chce alebo nechce narodiť, tak už bolo to telo vlastne, takže mne z toho vyplýva, že potom teda to nie je správne tvrdenie. Nestretnem sa niekde doteraz tomu, že sa Boh pýtal, že či ste dali. Mm-hmm. Tak mu to povedal. Takže na to vlastne odpoveď nemáme potom. Tak, ja osobne nemám to odpoveď. Nezavrhujú to, ani to nejak nepotvrdzujú. Nestretnem sa s tým, takže nebudú o tom hovoriť, lebo neznám, že... Áno, Adam dostal za úlohu sa starať o rajskú záhradu. Má aj teraz človek za úlohu sa starať o zem? Samozrejme. Samozrejme, má sa starať jak? Ja sa mám starať o zem, tak má sa starať o zem tak, že by v prvom rade ju nepoškodzoval. Že by viac menej mu slúžila do rozumnej miery, pretože bola stvorená pre človeka v začiatku, to je samozrejme, ale nesmie ju nejak zneužovať a nejak ju vykoristovať alebo používať na svoji nejaké nedobré cieľi alebo túžba, alebo neznám, jak to nazvať. Je proste človek teraz zemňu sa starať aj dobrý, rozumný, ale dokáže aj kvôli, napríklad kvôli zisku zemňu devastovať. Alebo ja neznám, proste dokáže zemňu jednoducho ničiť, hej. Dobre, ale teraz dajme tomu, že ju nebudeme ničiť a mali by sme aj dať to pozitívne robiť, a čo by sme mali robiť pozitívne s tou zemľou? Neničíme ju, dobrý, ale to ešte stále je, povíšme, mm-hmm, že ešte sme len zatiaľ, že nerobíme jej nič, ale čo by sme mali robiť? No, tak čo môžeme robiť? Najviac, no ne najviac, ale mene napadať hlavne to, že človek si svojím životom ju môže osviašať. Mm-hmm. Keď osviatí sebe, osviatí všetko kolo sebe. To vám poviem príklad. Napríklad, keďže my na prázdnik Bohujavlenia
osiašame vodu. Tým pádom, že voda na tento deň 19. januára je osviaštená voda na celom svete. Všetká voda na celom svete je osviaštená. Tá zemia sa osviaše. Takže takýmto spôsobom napríklad človek ju osviaše. A čo mi je v ríkach dali špinavé? Osviaštenia nemá nič spoločné so zložením vody, hej, samozrejme. Mm-hmm. Ona môže byť špinavá aj všelijaká ostatná, ale tam je osviaštená. To znamená, že nemenie to vodu na vzhľad, ale mení to vodu podľa... A čo to znamená, že je osviaštená? Čo to dobre jej dalo? Jak sa to prejavuje? Sa to prejavuje tak, že napríklad voda, ktorá je osviaštená, sa neskaziť. Hej, po takú dobu. Hej, tak to hovorí, že dlhú dobu, tak to hovorí, že nikdy, hej, proste sa neskaziť tá voda. No dobre, a teraz, keď my posiatíme vodu, posiatila sa všetko voda na celom svete, jak je spovil, a čom sa pokazia takúto vodu a ľudia sa ochorijú to napríklad? Pretože my dali hriešime. Uh-huh. Pretože my dali robíme zlo a samozrejme nemôže byť aj nech sa aj v podstate tu tak trošku zacitujú jednu myšlienku, hovoriť, ktorá hovorí tak, že stav človeka v princípe nemôže byť mravný a duchovne neutrálny voči Bohu. To znamená, všetko to je vždy mať buď znak plus alebo minus. To znamená, buď robil dobro a sa zdokonalujú a pomáham sobí, blížnym a prírodi, alebo robiť zlo a tým pádom škodiu sobí, blížnym a ten hrych pôsobiť aj na prírodu. Tu mám tak povedal úplne taký jednoduchý, aký bym asi všetkým, takmer všetkým známy príklad, jak človek napríklad spojím s životom vplývať na prírodu. Vidíme to zo života svätého Serafima Sarovského. Je to človek sviatý, hej, známy a vidíme zo v životi, že jeho sa zvieratá nebojali. Pri ňom sa stávali krotké. To znamená, že čo dokázal človek? Človek svojim životom dokázal tak zapôsobiť na prírodu, že sa, sa dostali do vzťahu, ktorý bol v raji. Že sa zvieratá podriadovali človeku. Hej, oni sa ho nebojali, medveď ku ňomu chodí, v ňoho kormil, hej, a tak ďalej. Vidíme to u starca Paisia. Starec Paisia dokázal vysledovať s jaštericou, napríklad. Hej, zase to vidíme. Hej, človek svojim životom, spôsobom života, získal nejakú tú stupeň, nejakú duchovnej vysoty, a dokázal takisto s prírodou komunikovať. Mm-hmm. Ale je to kvôli tomu, že tam že s tým hrychom proste bojovali, sa kajali proste, robili mm-hmm. s našom hrychom. A opačný, no, nech sa páči. Dobrý, ďakujem. Ešte mám jednu poslednú otázku, lebo už je vysoký čas, že či jaká je ďalšia perspektíva toho ľudského života? Samozrejme, hlavné je sa postarať o svoju dušu, o spasenia a toto je úplný základ a to riešiť všetko, ale je ešte našou úlohou, máme ešte takú úlohu aj tu na Zemli, že treba dať to zrobiť, ešte máme dať to nedorobené, alebo treba ju dať kultivovať, alebo druhú planetu osídliť a ich oživiť, alebo už len duchovní by sme mali sa starať. O planetu tu máte ako prírodu? Áno, o prírodu tu na Zemli, aj vo vesmíri a tak ďalej. Čo ďalej je naša úloha? Je už len duchovná, alebo aj materiálne by sme mali kultivovať Zemľu a starať sa o ňu v zmysli, že by vecej rozkvitala a žila, hej, lebo máme tu množstvo pustých míst na Zemli a púšti a neživých rôznych oblastí. Je pred nami nejaká úloha, alebo už je všetko zrobené, alebo máme len duchovnú úlohu, alebo jak to je? Asi bol taká ťažká otázka. Možno, že na ňu nepoznáme odpoveď, ja len sa prošu. Hej. Mne napadá, že vlastne možno povedať, že Zem je ako keby darom od Boha pre nás ľudí, aby sme kde mali žiť, preto vlastne máme
takú nepísanú povinnosť, o povinnosť sa o ňu starať, ju zveľaďovať, ako otec hovorí, že jej prekvítala rast to všetko. Tak ono jednoznačne, je to tak, je to dar, ktorý máme od Boha. A totiž tá, aj v tým v starým zákoni je jednoznačne povedeno, že Adamovi, že má sa starať a zveľaďovať tú zem, hej, že plote a množte sa, plote sa a naplňajte tú zem. To znamená, tam je to plánované, že by človek na tej zemi žil a, jak hovoril, ona prvou plánovou mala byť rajom. Totiž z toho poviem, môžeme vychádzať, že máme sa k nej tak patrične správať. Hej, to vlastne je to, máme z nej robiť raj aj teraz? Dom si, že hej. Samozrejme. Do takej miery, že by sme tomu neprepadli, že by sme znali, že to je naša prioritná úloha. A kolo toho, domám si, človek, ak je normálny, v zmysle slova duchovnom, že je zdravý, duchovný, tak bude mať aj správny prístup ku všetkomu ostatnomu. Dobrý. A má človek oživľatý aj druhý misia strebárs a také veci? Áno, samozrejme. Samozrejme, mať oživľatý, to vidíme krásne, napríklad, keď môžu povísť súčasný príklad z Arizona. Napríklad starec, nebohý už starec Jefrem, ktorý púšť Arizonsku pretvoril na oázu, i duchovnú, i doslova materiálnu, kde tam osadil stromy, kde tam proste to oživil duchovný molitvou, hej, a dnes je tam vlastne manastýr prekvítať a je druhé najnavštevenejšie miesto v Arizone, hej, po tým kanóni. Takže samozrejme, že máme to pretvárať na Božú slavosť a tvrdity, že by sme mali što istý, samozrejme, što žitý, a takto Bohu vdávať vďaka. Dobrý, ďakujem krásne. A ideme teraz na otázku divákov. Už je čas. Nech sa páči. Sláva Jezusu Christu, Oče. Sláva nejaký Bohu. Mám tu pripravenú takúto jednu otázočku. Zvyšok sú zatiaľ pozdraví. A vlastne dva otázočky, pardon. Dve otázočky, áno. Takže, začnem to takou možno zložitejšou. Píše nám diakon Juraj Sočka. A jeho otázka znie, keď k mladému kňazovi prichádzajú starší ľudia na spoveď alebo ľudia, ktorí v živote zažili veľa ťažkostí, či nie je pre takéhoto kňaza problém takémuto človeku pomôcť, keď sám ešte takéto problémy alebo ťažkosti nezažil? Akože môj názor je taký na to. Áno. Alebo taká moja skúsenosť. Samozrejme, že človek nemá tie skúsenosti, to je proste fakt. Nemá tie skúsenosti, čo má starý človek. A samozrejme, netreba zabúdať na to, že štujem aj veľa raz aj pocitiv sám, že v tom takýchto chvíľach veľa raz aj Boh pošle myšlienku. Že človek sa keď sa úplne pomôči človeku, tak veľa raz mu Boh pošle také myšlienky, ktoré by sám ani nevedomal, aj doslova. Že potrebná, jednoducho potrebná, trefná a tak ďalej. No a samozrejme, tu netreba zobrať aj na taký by tú intelektuálnu pripravenosť kňaza, hej. Človek mal by kňaz, mal by študovať, mal by čítať, mal by znať k takýmto základným vecam správne sa vyjadriť, hej. To znamená, jaká základná vec? To znamená, o čím je spoviť? Spoviť nie je riešenie problémov rodinných, hej, samo konfliktov, že teraz nejaké problémy máme, ale spoviť je o hriechoch, o vášňach, to by malo byť spoviť, hej. Spoviť tam sa z hriechu. Takže človek, ak kňaz, ktorý proste študuje svätých otcov, takisto asketiku, tak k týmto vecám by sa mal znať vyjadriť. Samozrejme, nebude sa znať vyjadriť k ďalším problémom človeka, to znamená, že zdravotný stav, alebo aj neznám problémom v rodine, tak ďalej, to už možno nebude znať presne pomoči. Ale v podstate, hlavným myšlienkám, to je k problémom z hriechu, alebo to ideme na spoviť, tak by sa mal znať vyjadriť na základe svojho dočítaných, naučených momentálne, hej, skúsenosti alebo týchto vedomostí. Neviem, čím správne, akože čím sa dobrý, ako zjavne, tak
Myslím, že, viac. Že asi, hej, viac menej. Hej, v podstate, že by sme chápali tomu, že by sme aké sú problémy teda, hej? S čím ten človek, aké problémy? Tak buď mať problém s hriechami, a k tomu človek sa už naviazne, lebo študuje tú teológiu, čítať tvorenia, čítať asketiku, hej, takže s tými hriechami by mal znať tie poradity. Ale hovorí, skúsenosti také nemať, to je jasná vec, a nebude znať tie poradity v ďalších otázkach psychologických možno neznám, rodinných, možno zdravotné a tak ďalej. Hej, to je už samozrejme druhá vec, hej. Takže ide o to, že s čím človek príde, tak mu to poviem. Jasné, dobre, ďakujem pekne. No, ďalšia otázka je od Marie Tolnajovej. Táto sa pýta, či môže človek dosiahnuť zbožtenie aj v inej cirkvi ako v pravoslavnej. Veľmi zaujímavá otázka, tak poprosím odpoveď na ňu. Nie, nemôžem dosiahnuť cirkvi. V inej cirkvi. Ďakujem za odpoveď. No, teraz prejdem k pozdravom. Máme tu množstvo pozdravov. Píše nám teda Maria Pekalová, ktorá pozdravuje nášho otca Ľuboša. Čiže to bude určite nejaká miestna veriaca. Ďakujem krásne. Takisto pozdravujú. No a takisto máme tu veľmi takýto milý pozdrav od nášho sledovateľa, ktorý má takýto nick, alebo ako by som to nazval, Dulos tu Feu. To znamená asi služobník Boží. Opravujte ma, ak sa milím. No, no. No a je to asi Sebastian Šelepak. A tento nám píše, chvíľka, práve sa mi to stratilo, áno, sláva Isusu Christu, srdečno všich vás pozdoravľajú. Ďakujeme. Ďakujeme krásne. Ďakujeme krásne. Takisto, pozdravujeme. No, píše nám matuška Dana Haverčaková z Bratislavy. Pardon, tak nie je to matúška, ospravedlňujem sa. Sláva Isusu Christu, pozerám spolu s vami a pozdravujú nášho otca duchovného Ľuboša. Ďakujem na podobne, pozdravujú. Takisto Danka Čokinová, tvoja veriaca, otec Ľuboš. Áno, nám píše, pozdravujú nášho otca Ľuboša, pekné vysvetlenia, aj hneď si človek zopakoval prahistóriu biblickú. No, tak to je paráda. Takže jedno s druhým. Áno, áno. Tak to je tá teológia. To je tá krása teológia. Je prepojená. So všutkom. Všudy. Áno. No, takisto Maria Suváková nám píše, pozerám s vami, amiň, pozdravujú vás zo Stropkova. Ďakujem. No a zakončíme to pozdravom od Ľudmily Sukovskej, ktorá nás pozdravuje z Kračunoviec. Takže ďakujem pekne, otče, za odpovede. Ďakujem, takisto. Ďakujem. Takže ďakujem aj ja v prvom rade Bohu, v druhom rade nášmu hosťovi, otcovi Ľubošovi, ktorý nám venoval ďakujem. Svoj čas a svoje poznatky, ktoré nadobudol aj pri písaní diplomovky, aj teraz pri písaní asi doktorskej práce, aj celkovo pri svojej pastierskej službe a zo života s Bohom si myslím, že to je asi najdôležitejšia, najväčší prameň poznania. Dobre, takže a ďakujem samozrejme našim divákom, poslucháčom, sledovateľom za pozornosť, za otázky, za podnety, za pozdravy a sledovanie. A nedám ešte nepoložiť úplne poslednú otázku na záver otcovi. Či máš nejaký obľúbený výrok zo Svätého písma o človeku? Hej, keďže sme dneska celý deň rozprávali, celý večer rozprávali o človeku, tak o človeku. Mám výrok spojený s takzvaným takou úlohou človeka, ktorú vlastne mať človek voči sobie samomu, a to je vyjadrené aj v týmto výroku. Uh-huh. Čítam ho po rusky, lebo nemám po slovensky momentálne. Dá svit váš pred človeky, čoby oni videli vaše dobré diela. Uh-huh. I proslavňali Otca vašeho nebesného. Hej, tak to voľne poviem. Takže vlastne je to naša úloha
robí ti dobré diela, že bol poslaný Hospod Boh. Takže tak je to vlastne aj v smysle uviadrený ten zámer Boha v človeku. Tak, daj Bože, naj Boh vyslúcha tvoje slova a naj nám dás dar, že by naše diela svítili ľuďom na cesti ku Bohu. No a úplne na záver chcem poželať všetkým Bohom blahoslovené dni, ktoré nás čakajú zajtra Teodorovská sobota, to znamená sobota a zase je na pamiatke svätého mučeníka Feodora Tyrona, ktorý okrem mnohých iných vecí je známy tým, že inicioval používanie tzv. Koliva alebo jedenia pšenice v pôstne dni, ktorá je taká namočená vo vode, aby bola trošku mekšia. A mnohé ďalšie poučné veci z jeho života sa určite môžeme zajtra dozvedieť, asi aj prečítať a aj v bohoslužobných textoch zaspievať. Potom v nedeľu nás čaká nedeľa zasvetená víťazstvu pravoslavy, a to znamená obhajeniu učenia o užitočnosti používania svätých ikon v cirkvi, aj celkovo víťazstvo pravdy, víťazstvo toho evanjeliového učenia, ktoré nás privádza k Bohu. V stredu bude pamiatka nájdenia moští ostatkov svätej Matrony Moskovskej, veľmi obľúbenej svätej, ktorá od svojho detstva milovala Boha a mnohých ku Bohu priviedla svojim príkladom, svojim životom aj svojimi modlitbami. No a v štvrtok bude prvé a druhé nájdenie hlavy svätého Jana Krstiteľa, čo je tiež veľmi dôležitý vzácny sviatok, ktorý tradične býva vo Veľkom poste. Takže okrem toho ešte určite veľa ďalších krásnych svätých ľudí budeme spomínať a udalosti všelijakých biblických a evanjeliových. Takže na tejto ceste s Bohom, na tejto ceste s našimi bratmi a sestrami v Christu, za ktorých Christus zomrel, nech nám Boh pomáha žiť v láske, teraz aj v modlitbe, v pokáni, v pôste, aby sme sa naučili žiť vo večnosti. Jakým veľmi dôležitou myšlienkou pôstu je za pomoci telesného pôstu dôjsť k duchovnému zasveteniu sa, duchovnému poznaniu, duchovnému približeniu sa k Bohu a pochopeniu toho, že čo je našim cieľom, zmyslom nášho života. Že nie sme tu na rok, ani na dva, ani na 10, ale že sme tu na živý a existujúci večne, na zemi síce krátko, ale vo večnosti navždy, a že máme sa na to pripraviť tak, aby ten život bol radostný, pokojný, zmysluplný a plný lásky a krásy života s Bohom a s ľuďmi. Čiže ešte raz všetko dobre, pekný večer, blahoslovený, no a s Bohom. Ďakujem. S Bohom, oče. Pekný večer. S Bohom, oče. S Bohom.